Nech je pochválený Ježiš Kristus. Drahí, mnohí z vás sa pýtajú na pobožnosť 5 prvých sobôt mesiaca. Ako súvisí s obsahom fatimského posolstva? Treba odpovedať veľmi jasne a dôrazne. Fatima bez prvých sobôt neexistuje. Fatima bez pobožnosti k nepoškvrnenému srdcu Márie neexistuje. Dalo by sa povedať, že dušou celého posolstva Panny Márie z Fatimy je pobožnosť k jej nepoškvrnenému srdcu. Preto keď Panna Mária hovorí, že ak ľudia splnia moje želania, Rusko sa obráti, nastane čas pokoja a triumfu jej nepoškvrneného srdca. Musíme si jasne povedať, že to, o čo Panna Mária žiada, čo je dnes najväčšou výzvou na odpovedi na jej prosbu, je táto pobožnosť jej nepoškvrnenému srdcu. Má rozmer zasvetenia sa nepoškvrnenému srdcu. Ako vieme, cirkev, Svätý Otec zasvetil Rusko, my ako Slováci sme sa zasvetili nepoškvrnenému srdcu Márie. Takže tento akt sa uskutočnil. Ale so zasvetením sa nepoškvrnenému srdcu Márie sa spája ďalší prvok, odčinenie v 5 prvých sobôt mesiaca. Takže čo je to za pobožnosť? Mária hovorí, ak ľudia splnia moje želania, takže jednoznačne zaznelo vo Fatime volanie po odčinení v 5 prvých sobôt mesiaca. Po vízii pekla Mária o tom hovorí. Potom v roku 1925, keď sa zjavuje sestre Lucii v Pontevedra, vysvetľuje všetky podmienky, ktoré je potrebné splniť, aby sme vyhoveli prosbe Panny Márie a vykonali odčinenie. Milovaní, táto pobožnosť pozostáva zo 4 veľmi konkrétnych podmienok. Prvou je spoveď, druhou je modlitba ruženca, treťou je 15-minútová meditácia a 4. podmienkou je prijatie svätého prijímania. Chcem zdôrazniť veľmi, že Mária nehovorí o účasti na svätej omši, ale o prijatí svätého prijímania v prvú sobotu mesiaca. Všetky tieto podmienky, o ktoré Mária žiada, máme splniť s úmyslom v srdci. Vzbudiť si v srdci úmysel odčinenia jej nepoškvrnenému srdcu. Prvá sobota mesiaca. Máme tu prvý štvrtok, prvý piatok a prvú sobotu mesiaca. A v tento deň, v tento veľmi konkrétny deň, jeden deň v mesiaci, práve v prvú sobotu, Mária hovorí, urob to, viac. Samotný Ježiš, ktorý sa vtedy zjavuje ako dieťa po boku Márie, hovorí, že to chce. Poteš srdce. A tu je veľmi významné slovo. Maj súcit so srdcom. Nehovorí Ježiš mojej, ale tvojej matky. Oslovuje nás slovom, ktoré nám pripomína jeho testament z kríža. Keď povedal Jánovi, hľa tvoja matka. A v Jánovi sa rozpoznáva cirkev, že Mária je našou matkou. A po 2000 rokoch Ježiš hovorí, tvoja matka trpí. Nebuď ľahostajný. Poteš srdce svojej najsvätejšej matky. Takže, drahí, je jeden deň v mesiaci, prvá sobota mesiaca, ktorý Mária, nebo, Boh vyberajú, aby sme v ten deň boli pri nepoškvrnenom srdci. Vynára sa otázka, prečo 5 prvých sobôt? Nuž, drahí, keď sa znovu zjavuje Ježiš, vysvetľuje, že je 5 urážok proti panenstvu Márie, jej nepoškvrnenému počatiu, jej božskému materstvu, urážok tých, ktorí v srdciach detí vštepujú ľahostajnosť, ba dokonca nenávisť voči Márie ako matke, a 5. znesvedcovanie jej svätých obrazov. Drahí, pamätajme, že toto je vysvetlenie, prečo 5 a nie podmienka vykonávania prvých sobôt. Úmysel, ktorý nás má viesť prvú sobotu v mesiaci,
je úmysel odčinenia urážok voči nepoškvrnenému srdcu Márie. Takže nevykonávame túto pobožnosť tak, že každý mesiac sa zameriavame na konkrétnu urážku. Ale v našej reflexii, myšlienkach, v akte chceme odčiniť to, čo zraňuje srdce Márie. Úmysel je jeden a ten istý každý mesiac. Týchto 5 urážok, ktoré uvádza Ježiš, je iba vysvetlením, určitým doplnením, obohatením duchovného kontextu tejto pobožnosti. Čo robiť, keď sa nemôžem v prvú sobotu zúčastniť na tejto pobožnosti? S takou otázkou sa obrátili na Luciu. Ona dokonca požiadala Ježiša, čo má urobiť ten, kto nie je schopný vykonať túto pobožnosť v prvú sobotu mesiaca. Všimnite si, že máme dočinenia so sviatosťou, spoveď a so svätým prijímaním. Takže to už nezávisí len odo mňa, aby som sa zúčastnil. Potrebujem pomoc kňaza. A odpoveď je jedna, veľmi konkrétna. Že ak nie je možné zúčastniť sa na tejto pobožnosti v prvú sobotu v mesiaci, možno ju vykonať v nedeľu po prvej sobote, ale so súhlasom kňaza. Takže nie kvôli pohodliu, nie kvôli nášmu vlastnému potešeniu, ľahkosti v prežívaní. Ak nemôžem v prvú sobotu v mesiaci, môžem túto pobožnosť vykonať v nedeľu po prvej sobote. Mnoho ľudí sa niekedy pýta, či mám odčiňovať, či môžem odčiňovať za niekoho konkrétneho, syna, manžela, manželku. Už, moji drahí, pobožnosť k nepoškvrnenému srdcu Márie a odčinenie v rámci 5 prvých sobôt je postojom úplnej nezištnosti. Mária nás pozýva, aby sme na hriech odpovedali odčinením. Hriech nemá národnosť, ako zdôrazňovala Lucia. Keď sa teda venujeme pobožnosti 5 prvých sobôt mesiaca, nemali by sme sa riadiť úmyslom odčiniť za konkrétnu osobu. Samozrejme, môže nás k tomu podnietiť, keď vidíme hriech, slabosť alebo pád niekoho blízkeho, ale tento úmysel by mal zahŕňať všetkých. Odprosovať máme za úbojích hriešnikov, aby sme ich zachránili pred peklom. Preto sa nezameriavame na konkrétny úmysel týkajúci sa jednej, nám známej alebo blízkej osoby. Tento úmysel zahŕňa všetkých. Ak som teda prijal toto odčinenie v rámci 5 prvých sobôt mesiaca, ak som vykonal 5 prvých sobôt mesiaca, musím pokračovať. Ak vidíme hriech, vidíme osoby, svet poznačený hriechom, vidíme, ako zlo a hriech rastajú vo svete okolo nás, prostredníctvom prijatých zákonov, postojov ľudí, ich rozhodnutí, zákonov, ktoré sa prijímajú, naša odpoveď nemôže byť len jednorazový postoj alebo gesto. Samozrejme, aby sme priniesli veľmi konkrétny dar, veľmi konkrétne semienko, ktoré má hodnotu odčinenia, smierenia Božej spravodlivosti, slúži pobožnosť 5 prvých sobôt mesiaca. Ale zdá sa byť samozrejme, že ak vidíme, čo sa deje okolo nás, bolo by krásne, keby sme nezostali len pri tomto jednom semienku, ale aby sme sa spájali v prvé soboty, vykonávajúc 5 a ďalších 5 prvých sobôt, aby sme do tohto pokladu, na túto misku váh, aby sme prevážili Božiu spravodlivosť, vložili nie len jedno, ale aj viac týchto semienok dobra. Moji drahí, teda prvé soboty mesiaca predstavujú jednoznačný postoj nezištnosti. Nemôžeme byť ľahostajní voči zlu. Spojme sa teda v prvé soboty mesiaca. Určitým podnetom nech je pre nás tento nádherný prísľub, ktorý nám Mária dáva, že tí, ktorí praktizujú túto pobožnosť, budú ako kvety umiestnené na ozdobu Božieho trónu. Nestojí to za to úsilie? Navyše Mária hovorí všetkým, ktorí túto pobožnosť praktizujú, že sľubuje prítomnosť v hodine smrti
so všetkými milosťami potrebnými na spásu. A ešte niečo, čo presahuje naše ľudské predstavy. Mária hovorí, pripomeňme si to ešte raz, ak ľudia splnia moje želania, hovorí to krásna Pani z neba, Rusko sa obráti. Príde čas pokoja pre svet. Nastane triumf nepoškvrneného srdca Márie. Niečo, čo zmení tvár celého sveta. To závisí od nás. Samozrejme, Boh to uskutoční, ale Boh nás pozýva k určitej spoluúčasti na tejto výchove, aby sme zmenili svet. Ak ľudia splnia moje želania. Ja, ty. Zamyslíme sa, bratia a sestry, a buďme spolu pri nepoškvrnenom srdci Márie v prvé soboty mesiace.